Vítajte v Literárnom umení 2011. Najskôr vás v ňom zavedieme do prostredia súčasného čínskeho veľkomesta prostredníctvom nového románu autorky Eleny Hidvégiovej Jung Dážď slivkových kvetov. Debutová próza synologičky a poetky Eleny Hidvégiovej Jung Dážď slivkových kvetov je na prvý pohľad klasickým ľúbosným príbehom odohrávajúcim sa v súčasnej Číne. Hlavná hrdinka Angela opúšťa svojho čínskeho milanca Lianga, úspešného umelca, pretože ich cesty sú nekompatibilné. Dážď slivkových kvetov pripomína svojou štruktúrou skladbu v dvoch hudobných vetách. Autorka originálne spája príbehovú a reflexívnu zložku, v ktorej majú svoje miesto úvahy o Číne, náboženstve, úlohe umelca, ale predovšetkým o tajomstvách a moci lásky v dejinách ľudstva. Hlavní protagonisti môjho románu, Číňan Liang, umelec, a Angela, sú v podstate to veľmi podobní ľudia, s tým, že Angela je oveľa mladšia a ona je ešte na začiatku veľmi nezrelá. Zatiaľ, čo Liang je od počiatku až do konca jedna konštanta. To je umelec, bohem, ktorý presne vie, čo chce. Liang nie je zaťažený na teórie, on v sebe nerieši rozpor medzi askézou a telesnosťou. On žije v podstate púdovo, ale žije sám v súlade so sebou. Zatiaľ, čo Angela je na začiatku úplný opak. Angela sa hľadá, Angela skúma, Angela je vedec, Angela rieši aj svoje kresťanské zásady, rieši svoju vnútornú zmyslovosť, svoj prirodzený náboj a vlastne vidí na ňom, že on bol od počiatku vždy verný sám sebe a on presne vedel, aký je a ona na to prichádza až v priebehu toho románu. Ocitneme sa v láhodnej tôni kaviarne na prízemí exkluzívneho hotela. Množstvo gigantických rastlín, úžasná spleť listov. Blízko nás šumí vodopád, z diaľky dolieha jemná hudba. Kto si na klavíri mäkko hrá jazz. Na chvíľu úplne zabudnem, že som opäť v Číne. Liang je celý čas veľmi nervózny. On a ja. Ja a môj bývalý čínsky milenec. Sedíme oproti sebe v novej úlohe, trochu zaskočení. Nevieme presne, ako sa jej zhostiť. Z celej sily sa pokúšame zachovať náležitý odstup a dôstojnosť. Ja to mám a zdá o niečo ľahšie. Úplne voľná, bez záväzkov, nebezpečne slobodná. Cítim, že stále mám nad ním určitú moc. Koncom roka sa chystám oženiť. Ozve sa on ako prvý. Tón jeho hlasu prezrádza, že to berie len ako holý fakt, životnú nevyhnutnosť. Nič viac a nič menej. Ja však zvažujem, či to nie je posledná výzva pre mňa. Keby som teraz povedala, že sa chcem k nemu vrátiť, v zápätí však pochybujem. Možno si to celé len namýšľam. Veď on sa nerad zahrával, nerad zraňoval. Vo vzťahu k ženám nebol pochabý ani nevyspytateľný. Jedno však viem veľmi presne. Keby bol ženatý, viac by ma už nechcel vidieť. Poznám ju? Opýtam sa po chvíli s neskrývanou zvedavosťou. Myslím, že raz či dva razy si sa s ňou stretla. Volá sa Fen Fen. Dodá trochu nesmelo. Pokiaľ ide o názov môjho románu Dážď slivkových kvetov, tak je to slovné spojenie, ktoré som vybrala priamo z textu, pretože v jednu takú magickú noc tam doslova padá dážď slivkových kvetov. A je to krásna metafora, pretože ja poznám padanie marhuľových kvetov čerešňových z ďalekovýchodnej poézie, japonskej, kórejskej, čínskej. Vždy sa mi to veľmi páčilo. A dážď pre mňa je aj taký univerzálny symbol melanchólie a melanchólia v mojom texte určite je dôležitá súčasť. Dážď je zároveň symbol očisty. Dážď je symbol aj, nazvime to, katarzie alebo nejakého také uvoľnenia. A v neposlednej miere dážď je v erotickej fantázii Číňanov vlastne je metaforou na vyvrcholenie milostného vzťahu medzi mužom a ženou. Myslím si, že hlavná myšlienka celej mojej knihy a to, čo pre mňa bolo najkľúčovejšie, bolo zachytiť alebo nejako zdokumentovať, čo to znamená byť verný sám sebe a vernosť nejakým vnútorným hlasom, vnútorným princípom. A priznám sa, že čím som staršia, tak tým viac si myslím, že to je jedna z najdôležitejších vecí v živote
A ľudia, ktorí nie sú verní sebe v tých základných rozhodnutiach, ako je partnerstvo alebo profesia, si myslím, že veľmi trpia. A z toho potom sú na svete mnohé tragédie, choroby, zatrpknutia. A keďže ja s tým mám bohatú skúsenosť, keďže moja cesta životná aj partnersky, aj profesionálne bola veľmi kľukatá a dlhé roky som vlastne hľadala, čo je ten môj vnútorný hlas a ako mu byť verná, tak som tieto svoje vnútorné skúsenosti a poznatky zachytila v tej knižke, pretože hovorím, myslím si, že je to jedna z najdôležitejších vecí v živote. A možno ľudia na to niekedy zabúdajú, alebo možno to znie tak banálne, že počuť nejaký vnútorný hlas. Možno niekto ho nepočuje, ja neviem. Ja som ho roky počula, ale som ho neposlúchla, ten hlas. A vlastne mi nebolo dobre. Ja som veľmi trpela aj telesne, aj duševne. A preto to je svojím spôsobom hlavné posolstvo môjho románu.